Veci napríklad z Aliexpressu môžem bez problémov predávať, e, no pokiaľ tam nie sú autorské práva, to znamená, že pokiaľ to není šiltovka s Mickey Mouseom, alebo pokiaľ sú to není značkové tenisky, pokiaľ je to, hej, zoberme si, že máš nejaký veľmi populárny predmet, case, hej, na telefón, e, silicon bumper, hej, ktorý môže byť napríklad potlačený, to, bol, to bola prvá vec, ktorú som predal, to bol e, kryt na telefón, s potlačou, pivo tam bolo. Hej. Na to sú není žiadne autorské práva. To není nejaký patentovaný dizajn alebo niečo, čiže tam není sú žiadne autorské práva, takže to môžeš predávať ďalej. To robia všetci ostatní, to je úplne easy peasy. Hej. Niečo si kúpim, uh, takéto no, no name, hej. Dokonca, uh, dokonca, to môžem, dokonca si môžem urobiť vlastný label. Hej. To, to je trošku ako by Amazon, FBA model, alebo to môže byť akoby ďalší level e-commerce biznisu. To znamená, že kúpim si napríklad, poviem príklad, takéto pero, hej, obyčajné, kúpim ho za 2 centy, nemá takmer žiadnu hodnotu, 2 centy, ale keď ho zabalím do krásnej drevenej krabičky s čierno-zlatou potlačou, vyrazím tam svoje, svoje, logo nejaké, alebo nejaký brand, tak už to pero môžem predávať za 5 euro. Hej, lebo je obrendované. Hej, tomu sa hovorí akoby private label. Hej. Ďalší biznis model, môžeme o tom hovoriť niekedy inokedy. Hej. Čiže tam nie sú žiadne autorské práva, ja si môžem ten hociktorý predmet, pero, povedzme, takúto flaštičku si kúpim. Hej. Je nejak akoby veľmi populárny segment, flaška u dodávateľa ju kúpim za 1 euro, je to no-name produkt, alebo za 50 centov, alebo za 20 centov. Hej? Keď kúpim 100 kusov, tak e, zaplatím za to, keby to bolo za 10 centov, zaplatím 25 eur. A teraz, idem sa hráť, idem vytvárať private label. Hej? Dám, to, dám tomu nejaký design, dám tomu nejaké logo, zabalím to do peknej drevenej škatulky, d, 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 a už to môžem predávať za 15 eur, alebo za 10 eur. Čiže ten klasika, to viete, že, že tie tenisky, také alebo onaké, sa ich výrobná hodnota je 5 eur, no ale keď tam majú tú kvačku, tak sa predávajú za 85 eur, keď tam tú kvačku nemajú, tak ich učinia nakúpite za 5 eur, hej, na, na, tržnici, alebo v Turecku. Čiže to je akoby ďalší biznis model, to už je trošku iný model, to už nie je dropshipping, ale chcel som len povedať, že vy viete si vlastne vytvoriť akoby vlastnú uh, značku a to je inak niečo, čo je takisto veľmi, veľmi, veľmi populárne.